Ahojte, chcel by som vás tu všetkých privítať na dnešnom Habix Idea Room. Dneska vás čaká zaujímavá prednáška o umelej inteligencii a následne sa premiestnime do druhej časti nášho Habixu Idea Room, ktorý sa bude vlastne zaoberať už praktickým využitím a premeníme túto telocvičňu na miestnosť plnú nápadov a myšlienok, kedy zapojíme vás všetkých, nás všetkých a spoločne sa budeme zamýšľať. Takže ja vám prajem príjemnú prednášku a prenechávam slovo vášmu dnešnému prezentérovi Tomášovi a jeho hosťovi Elonovi Máskovi.